Čaute, ja to volám Endermighty! A toto je... Viete, čo to je? Ja viem, asi. Part 1 Endermighty vlog! Konečne! Mikrofón, ako vždycky. Sluchátkami. Dúfam, že sa mi neposere kamera. A práve teraz niekto prešiel. A dokiaľ. Musí byť trochu tichšie. A toto je... ešte part 1 Endermighty vlog. Toto bude trochu niečo kratšie. Neviem, prečo sa tam pozerám na to okno. Bojím sa ťa. A musím mať si to držať, lebo mám nízky stôl. Keby si takto dám sedadlo. Tak to nič nevydržím. A prišiel som, jak som hovoril, Mighty vlogu ešte série, prišiel som z dovolenky a tam bolo hrozne krásne, boli sme tam až 12, jedno apartmáne, celé apartmán sme zajednali. Super. Som sa tešil hrozne moc domov, že natočím tento vlog Endermighty, tak. A to je part, zase to hovorím part 1. Mám už zapojené všetko a tak. Čuzy buzy. Čau. Čuzy buzy. Moja pozdravka. Čau.